Psi s nami neustále komunikujú, no zatiaľ čo my ľudia sa spoliehame na verbálnu komunikáciu, psíky komunikujú telom. Ku komunikácii používajú tzv. Konejšivé signály, ktorými predchádzajú konfliktom, ukazujú, že sa im niečo nepáči alebo že sa v danej situácii necítia komfortne. Týmito signálmi sa psík môže snažiť upokojiť seba alebo ostatných. Myslím, že každý majiteľ by sa mal snažiť týmto signálom porozumieť, lebo to buduje lepší vzťah s vašim psíkom. S pomenovaním konejšivé signály prišla norská trénerka Turid Rukas. Počas dlhoročnej práce so psami zhromaždila rôzne vzorce správania, ktoré psi používajú, aby sa vyhli konfliktom, ukludnili seba alebo ostatné psy. Vieme asi o 28 konejšivých signáloch. Robila rôzne prednášky a kurzy, o ktoré mali záujem kinológovia po celom svete, a tak sa po veľkom úspechu rozhodla napísať aj knihu. A teraz už prejdeme na samotné signály. Olíznutie je väčšinou také rýchle, že si ho ani nevšimnete, pokiaľ sa na psa zrovna nepozeráte. Tento signál psi používajú často. Napríklad, keď sa náhle dostanú do blízkej vzdialenosti s iným psom, nakláňate sa nad neho alebo ho pevne držíte. Olizovanie je uzmierovacie gesto, ktoré vzniká v skorom šteniacom veku a taktiež je to jeden z prvých signálov, ktorý pes vyšle. Niektoré psy používajú olizovanie častejšie a niektoré menej často, alebo výsledku mu rozumejú všetci. Možno ste si to všimli napríklad, keď sa veterinár zohýba k vášmu psovi, alebo keď ho ide pohľadkať niekto cudzí na ulici. Asi ste si už niekedy všimli, ako psík náhle zamrzol. Väčšinou, keď sa stretnú psi, ktoré sa ešte nepoznajú, chovajú sa opatrne, aby predišli konfliktom. Pohybujú sa pomaly, alebo sa prestanú hýbať úplne. Psík úplne zamrzne väčšinou vtedy, ak na neho druhý pes postupuje príliš rýchlo. Pootočenie hlavy môže mať viacero variant. Bude to bleskový pohyb, ktorý je ťažké si všimnúť, alebo môže psík nechať hlavu na strane dlhšie. Záleží to od psa, ale aj od situácie. Najčastejšie psi používajú tento signál, ak sa k ním príliš rýchlo a priamo približuje iný pes. A to, aby dali najavo, že oni nie sú hrozba. Pes často otočí hlavu napríklad, keď ho objímate alebo zdvíhate, a to by mal byť pre vás jasný signál, že psíkovi to nie je príjemné a mali by ste prestať. My ľudia zývame, keď sme unavení alebo sme v strese. A psi to majú podobne, ale zývajú aj z iných dôvodov, a to aby ukonejšili. Keď pes pociťuje vzrušenie, lebo ide napríklad na prechádzku, tak začne zývať, aby sa ukludnil. Zývajú preto, aby predišli konfliktom. Niekedy aj tým, ktoré sa ich netýkajú. Napríklad ľudské hádky. Možno ste si už niekedy všimli, že váš pes začal zývať, ako náhle ste začali na niekoho kričať. Niektorým psíkom môže pomôcť aj to, keď zýva ich majiteľ. Turid v svojej knihe opisuje, ako boli jej psi doma vždy kľudné, lebo keď prišla domov z práce, tak bola tak unavená, že hneď začala zývať. Vrtenie chvostom nie vždy znamená, že je pes šťastný. Hlavne ak predtým alebo počas toho používa aj iné konejšivé signály. Je to niečo ako žiadosť o prímerie a preto je to konejšivý signál. Tento signál psi vydávajú vo veľmi nepríjemných situáciách. Napríklad keď k ním nečakane pribehne cudzí pes alebo mladé psi a šteniatá otravujú tie staršie. Pes sa môže otočiť úplne chrbtom alebo len bokom. Snaží sa tak odvrátiť konflikt a ukázať, že on o nič nemá záujem. Psi ňuchajú zväčša preto, aby sa zoznámili s rôznymi pachmi, ale používajú to aj ako konejšivý signál. Toto ňuchanie vyzerá trochu inak. Často sa pes ani nedotkne zeme a hlavu zdvihne späť hore. Alebo niekedy má síce nos pri zemi, ale oči sledujú to, čo sa snaží ukonejšiť. Ak sa k psovi bude približovať neznámy človek, je veľmi pravdepodobné, že pes začne oňuchávať zem. Toto sú len niektoré z konejšivých signálov, ktoré psíky používajú. Psi takto komunikujú už od šteniacieho veku. Niektoré psi začnú zývať, keď sa zdvíhajú na ruky už v ten deň, ako sa narodia. Väčšinu rečí majú vyvinutú už v 6 až 8 týždňoch, čo je približne vek, kedy si ich brávame domov. Takže reč majú vrodenú a nevedia o ňu počas života prísť. Ak vás táto téma zaujala, určite odporúčam prečítať si celú knihu. Je v nej veľa informácií, ktoré som nespomenula a vedia vám zmeniť pohľad na psiu reč. Ak vás zaujíma tento typ videí, tak nás môžete sledovať. Budem rada, ak toto video podporíte lajkom, aby sa dostalo k čo najviac ľuďom. A taktiež nás môžete sledovať na našom Instagrame, kde sme aktívni skoro denne. A my sa vidíme už pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ ahoj!